Radničné námestie v Bardejove patrilo vo štvrtok dopoludnia mladým zdravotníkom z 8 bardejovských stredných škôl, ale aj z 3 staroľubovnianskych. Tí pod dohľadom skúsenejších kolegov záchranárov preukazovali svoju zručnosť, no predovšetkým schopnosť vedieť poskytnúť prvú pomoc. Vy to organizujete ako Červený kríž v spolupráci s mestom, lebo mesto nám dalo na to nejaké financie. Hlavne nám poskytlo priestory na námestie, za čo veľmi pekne ďakujeme. Na každom jednom stanovišti máme z rýchlej záchrannej služby rozhodcov. Účinnými pomocníkmi počas súťaže boli aj dobrovoľníci zo Strednej zdravotníckej školy z Prešova. Tu prebieha teraz ošetrenie otvorenej zlomeniny dolnej končetiny. Chlapec skákal po stromoch, s ním spadol. Čo bolo teda dôležité? Tak obložiť kosť obväzmi a obviazať jemne, že by nevykrvácal a zafixovať na kolenách aj na členkoch. Mladí ľudia veľmi málo vedia poskytovať prvú pomoc. Takže to si myslím, že je našim cieľom, aby vedeli, aby si ozrejmili svoje vedomosti, zručnosti, keďže sa pripravili na túto súťaž, aspoň tí, ktorí boli účastní na tejto súťaži. Hlavne ste vždy vedomí, ak nereaguje, tak mu stlačím tento sval. Potom zistujem, či dýcha. Ak sa nerozdýcha, tak idem stlačenia. Vedela by si poskytnúť prvú pomoc? To tak, neviem, to asi hej, tak možno. V tých rokoch to už češi. Keby to bolo potrebné, tak by som sa o to pokúsil. Zatiaľ som nemala takú možnosť poskytovať, ale keby som aj mala, tak sa musím priznať, že moc toho neviem. Záchranári vo všeobecnosti tvrdia, že zásady prvej pomoci sú také jednoduché, že ľudia si škodia nie tým, že poskytnú prvú pomoc nevhodne, ale že ju neposkytnú vôbec. A my sme mohli podobne ako aj okoloidúci sledovať sústredenosť 5-členných družstiev mladých zdravotníkov na 6 stanovištiach. Najprv museli na testoch preukázať teoretické vedomosti o Červenom kríži a bezpríspevkovom darcovstve krvi. Potom už na ďalších si museli poradiť s realisticky znázornenými poraneniami. V strede je kardiopulmonálna resuscitácia, posledné stanovište. Čo sa tu teda stalo vlastne? Tak mladý pán spadol z bicykla a má poranenú ruku. Dosť veľký tam má škrabanec a chrbtice ho boli dosť. Aha, takže čo musíte urobiť? Tak museli sme najprv zastaviť krvácanie. A keďže jedna tlaková vrstva nepomohla, tak sme museli priložiť ďalšiu. Že stále krváca, hej? Stále. A je pri vedomí? Mladý pán, čo vás bolí? Ruka ma boli aj chrbát nejako. Som spadol z bicykla. To družstvo bolo veľmi dobre. Plný počet získali. Ako hodnotíte túto súťaž? Rok čo rok je to lepšie. Práve sme tu zažili družstvo pri kardiopulmonálnej resuscitácii, kde naši rozhodcovia žasnú, že by sa uplatnili aj v profesionálnom živote. Skvelá pripravenosť súťažiacich sa nedala prehliadnúť, čo napokon vyzdvihol nielen hlavný rozhodca tejto súťaže, ale aj samotný okoloidúci. Keď som videla tie dievčatá, čo tu všetko robia, tak hovorím, tak to môžem už aj odpadnúť, lebo mi dajú pomoc určite. Prvenstvo z tejto súťaže si napokon odniesli mladí zdravotníci z gymnázia Spojenej školy Juraja Heniša z Bardejova. Uznanie a pochvala však patrí aj ostatným, pretože aj oni sú víťazmi každodenného života, ktorí dokážu pomôcť iným, ak sa ocitnú v núdzi či ohrození života.